Ako je to s Ostravou, že mávaš chute alebo cítiš na sebe nejaké veľké zmeny? Našťastie nemám žiadne špeciálne chute, nejaké kombinácie sladkých, slaných a kyslých. Ani nemám potrebu nejak výrazne veľa jesť. Samozrejme, že som ten jedálniček upravila najmä v takej tej pravidelnosti. To určite áno, lebo častejšie pociťujem hlad, ale zase menej toho zjem, pretože predsa už aj ten žalúdok je menší, veľa sa do neho nezmestí. Takže nemám potrebu sa strašne prejedať, ale zase samozrejme ani sa neobmedzujem. Rozmýšľaš, ako potom neskôr sklbiť práve to materstvo, čo je vlastne taká veľká zmena v živote s kariérou? Samozrejme, že som nad tým rozmýšľala a aj sa plánujem vrátiť do práce. Chvala Bohu, že naša práca je taká nenáročná na čas, ak sa to dá povedať. Myslím si, že nebudem prvá, ktorá sklbí kariéru s materstvom. Našťastie mám vedľa seba úžasného partnera, ktorý taktiež sa bude vedieť postarať o naše dieťa. Pokiaľ ja budem limitovaná časom v práci, tak on sa bude starať. A teraz, keď si spomenula snúbenca, ak to teda nie je tajomstvo, rozmýšľali ste už aj o svadbe? Teraz momentálne neriešime vôbec túto otázku. Samozrejme, že sme sa o tom bavili a niekde v hlavách to máme, že nebraníme sa tomu raz to zrealizovať, ale momentálne nemám potrebu prekrývať túto krásnu udalosť nejakou ďalšou peknou udalosťou, čiže si to možno necháme na niekedy inokedy.